jazdiť, ale tohoto Srbsko je naozaj, že... Úplne som si vyskúšal veci, ktoré som si predtým nevyskúšal, ani ma nejak nezaujímali, ale s touto motorkou dosť dobre. Super povozenie, perfektne. Človek, ktorý nemá toľko príležitostí sa povoziť po takýchto tratiach, lebo však na Slovensku je to trošku komplikované s tým terénom. Takže super, za mňa dobre. Na jednotku podľa mňa. Prvý raz som na také akcii. Prvý raz aj v teréne v podstate. OK. A oslovilo ťa to? Oslovilo, ale na to battle moc pre mňa není. Hovorí mi to také, že ešte sa musím učiť. Na moje prekvapenie som veľmi rád, že sme sa stretli v takom hojnom počte. Dalo sa nás tu dokopy 40 jazdcov o všeho chutí, od GS-iek, Afriky, Tenerky. Mali sme za sebou nejakú spoločnú jazdu, guľášik, občerstvenie a nakoniec sme to zakončili vo Vroda Reáli. Som veľmi rád, že čím viac a viac sa ľudia pridávajú k Hendurotu a k nám a že vlastne spolu môžeme tráviť takéto chvíle, takýto čas a užívame si to naplno.